Jonapod. Čaute všetci, moje meno je Leguanka, vítajte u nového videa. Konečne sa zase vidíme po nejakej tej dobe a momentálne som chcela spraviť ešte taký viac obnovenejší vlog z pred asi 3 rokov. No a konečne som si kúpila tie mikrofóny a dúfam, že to bude dobre počuť. Zatiaľ teraz vám môžem ukázať, že som si ostrihala vlasy, teda nie ja, ale dala som si ostrihať vlasy. Takže pozreli sme si tu okolie, vyzerá to tu úplne rovnako. A teraz si ideme sadnúť na limču a každý rok tu pijem jahodovú limonádu, čo je topka. Došla mi moja vysnívaná jahodová limonádka a teraz ju ochutnám. Veľmi dobré, presne také ako minulé roky. Takže toto bol taký menší úvod do tohto videa, no a zajtra ideme do mesta. A chcela by som si nájsť nejaké pekné letné šatočky, takže... Nejdeš. Takže momentálne sme v meste Hevis, no a babka vošla do prvého obchodu, čo videla, do toho najdrahšieho. Aj tak si vedela niečo vybrať, ale bratovi sme kúpili jedny šlapky, ktoré stoja asi že 18 €. No, mám tu takúto obrovskú zmrzlinu a už mi to teče zo všetkých strán. Detko má asi 3 kopčekov, ja mám tiež 3 kámo. Tuto kým zjem, prejde celý deň. Takže momentálne sme po dobrej zmrzlinke a teraz ideme hľadať geobody a ideme toto s bračekom, takže hneď sme tam, už sme blízko. A inak mám takýto nový náramok, pekný. Hľadáme. Niekde tuto by to malo byť, pravdepodobne. Hľadáme, nevieme. Máme to. Bol to tuto. No, toto bude ťažké otvoriť. Kamo, pomôž mi. Meg, dobre výber. 5 forintov. 5 forintov? Aha, fakt? Hell no. No, takže momentálne máme 2 kešky za sebou, tuto v Hevis meste. A ešte sú tu 2, takže ešte ideme tie pohľadať, lenže tie treba už ísť autom, lebo je to dosť ďaleko odtiaľto. Takže hľadáme, sorry, teraz nemám mikrofón a je to pri tomto stĺpe. Takže snažíme. Ideme už 4. geobod a tu sú, čo sú to, rímske zrúcaniny. A tam to bude. Máš to? No! Super. Máme to. Taký logbook. Tam je zamotané toto. Vyberám si to. Páči? Poďte. Ideme si zapísať. Tak. Takže mám tu gyros v pite. A takýto džusík. Takže sme sa naobedovali, dala som si dobrý gyros v pite, ako som už ukazovala. No a teraz ideme do mesta Casthire. A tam tiež budú geobody a posnažíme sa ich všetky nájsť. Takže ideme si po poslednú kešku. Tati, holáme, znamot les! Ideme si po ďalšiu kešku, lebo prší a asi to bude posledná už tento deň. Prší, kamo! Prežívanie v počasí toto. No hľadaj. Hej, také biela krabička. Pozor. Ukáž. Super. A bežíme naspäť, aby sme nezdochli. Aby nás nezasiahol žiadny blesk. Tu som si v jednom obchode vyhľadala takéto šaty a aj som si ich kúpila. Tieto šaty boli pekné, ale boli drahé. No a k tomuto tričku sa ani nevyjadrujem, to sa mi vôbec nehodilo. OK, takže už je večer, no a tu som osprchovaná, inak pozerajte, aké mám cool pyžamko, mám, že Foxy. Som veľký fanúšik Five Nights at Freddy's, to kto ma pozná, ten vie. Ideme spínkať a zajtra sa uvidíme. Deň 2 a ide sa na raňajky. Takže momentálne obed a zase to je môj braček. No a sme pri Orgasto. Fishing Lake. Fishing Lake, áno, po slovensky. Rybárske jazero, áno, ideme sa teraz najesť. Takže také tu veľa rybárov. A tu mám svoju kofi. Čo sa rád ukazuješ? No dobre, ideme sa niečo dobre napapať. No, takže máme tu gyros v pite. To je zatiaľ dobre. Máme tu mäso. Dobre to je. No, takže dala by som tomu takých 9 z 10, lebo je tam koprová omáčka. Ale je to dobré, nie je 100%, ale 95%.
Takže tuto môj braček, čo mal? Čo si mal? Mal som vyprážaný sír, 10 z 10, bolo to dobré, dovidenia. Jona pod. Takže máme tu takýto twister nový, Cosmix. Teraz si to ideme ochutnať. Dosť prepletané. Chat, takže nie je to zlé. Dá sa. Dala by som tomu takých 7 z 10, povedzme. Ideme si po ďalšiu kešku, po dobrom obede. Takže hľadáme. Má to byť niečo magnetické, také maličké. Stále tu mám ešte twister. Takže píše to, že je to iná, takže dovideli sme fotku, že to má byť nejaké mikro. Takže snažíme sa to nájsť. Také pidi, kámo. Dobre, ideme si to rozrobiť. Jaké maličké to je, ukáž? Kokos, to je papierik. Taký mini logbook. Som normálne neuverila, že je to na takom mieste proste. Roztrhnem to, keď to vyberiem ešte raz. Tak opatrne. Vidieť? Také pici. Také miniatúrne. Takže ideme sa už iba poprechádzať takto na večer a potom už nič asi nebudeme robiť. Ďalší deň, ďalší geocaching adventure. Takže táto keška by mala byť, že hneď vedľa takého 5 výjazdového kruhového objazdu. A má to byť proste tuto pod nejakým prístrežkom, neviem čo to je, proste úplne na random mieste. Takže ideme pozrieť, jak to vyzerá. No, babka to našla proste úplne v random, čo to je, proste v Šrobováku, čo bol tuto hore, kámo, ja nechápem ako. Toto je, že extrém, babka normálne adventurer. No takže momentálne sme sa tu zastavili v takej rodinnej firmečke. Toto je vlastne akože múzeum vín a hľadáme ďalšiu kešku a je to dosť dobre ukryté, takže je to ťažko nájsť a vyzerá to nejak takto. Dáme update, tak nájdeme. Ok, spýtali sme sa tu aj random ľudí proste, ktorí tu sú. A oni to nevedia. Neviem, už sme tu asi 3/4 hodinu. Takže predošlú kešku sme nenašli. Hľadali sme to asi že pol hodinu. No, takže išli sme si tu s bračekom zahrať tenis. Takže je strašne veľa komárov. No come on! Joj, tak ma nedostrelil. Sa chystá na svoju strelbu. A strieľa. A ja som nedostrelila. No! Poďme! Kamo, ja som to prestrelila. Dobre, musím sa do toho dostať. Rok som nehrala tenis, rok. Nie, že by som nejak vedela, ale... Poďme, leguánka! Dobre! Deň 4, krásne nám svieti slnko a ideme na raňajky. Takže hlásime sa vám na živo tuto s mojím bračekom. Sme momentálne na rybách. Zatiaľ sa nám nepodarilo nič chytiť. No poďme. Dobre. Takže došiel mi takýto hambač. Osta. No takže sme po obede a ten hamburger bol 10/10. Chytila som rybu. Ďalšiu rybu som chytila. No takže skončili sme s rybáčením a hádajte, kto chytil najviac ryb? Ja. Nikto nechytil nič, ja som chytila 3 ryby. No a som sa riadne aj spálila, ako môžete vidieť na tvári trošku. Tuto to vidno najviac. To je extrém. A nohy. Ešte ruky. Ale to je v pohode. Kámo, momentálne, že tak extrémne červeniem, ja neviem, či to vidno. Úplne červený tvár. Prekvapíte sa. Takže ďalší deň, no a už sme po raňajkách a teraz sa ideme opalovať. Samozrejme, ja som veľmi múdra, že včera som sa spálila a dnes sa ideme ešte opalovať, že? Takže momentálne sme na vlakovej stanici a čakáme na našeho jedného známeho, ktorý tiež dojde a potom pôjdeme na dobrý obedík. No takže mám tu fitness šalát. Veľmi dobre to vyzerá. Sme po dobrom obede a ideme ďalší geobod. Máme to, bolo to easy, bolo to, že
My sme sa pozreli. Tam vnútri a tam to bolo. Takže máme tu jeden logbook a potom tu máme nejaké takéto peňažky. To sú 2 koruny a potom takúto, neviem, asi na kľúčenku. No takže teraz ideme momentálne na večeru. No a toto je môj taký fit check. Také obyčajné šatočky. No a dúfam, že bude niečo dobré na večeru. Takže momentálne tu mám zmrzlinku, čokoládová a kiwi. A predtým sme boli v lote a podali sme na Euro 2024 ďalší zápas, aby vyhralo Anglicko a Holandsko. Takže budeme sledovať zápas, sme verní fanúšikovia a dúfam, že to vyhrajú. Takže mala som dobré palacinky a teraz idem pozerať zápas. Poďme Anglicko! Vyhralo Holandsko! To je Anglicko! Nevedela jesť tým. Mondia to jasná mi dá uzad. Takže posledný deň, no a dnes už ideme domov. No a zastavíme sa ešte niekde na obede. Je, že Puff Patrol tu je. Kámože random video. Je v Berške. Mám tu gate vybraté a tu je, že Netherlands, France, England. No kto to vyhrá? Dobre sme nakúpili, veľmi dobre sme nakúpili. Ideme domov. Takže šťastne sme dorazili domov. No a ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček a onedlho budú vychádzať nové videá s novým hosťom. Čiže tešte sa. Čaute!